Čaute Micky. Viem, že meškám asi 3 dní, aspoň nie som ako krán, že by si sa bál, že prečo meškám. Ale áno, doľahol na mňa sopel, COVID stále existuje a jednoducho ma to nepustilo k tomu, aby som spravil nový diel, ktorý ti prinášam až dnes, ale za to som našiel toľko akcií, zase som sa rozhodol vám ukázať tak ako vždy, iba tie, na ktoré by som išiel ja. Tak poďme rovno na to. Všetky akcie budú na piatok 3. alebo sobotu 4. októbra. V piatok klub Radosť v Bratislave oslavuje 7. narodeniny, tak si choď užiť poriadne techno. Takisto v piatok nás čaká aj DNB All Stars Bratislava, Slovakia. Akcia je presunutá do Raffinery Gallery. Bratislava tu bude mať v piatok napäté, pretože DubFX a Mr. Woodnote sú na tour, prídu ťa zabaviť do MMCčka. V sobotu v Nových Zámkoch sa môžeš tešiť na Handbrake v Pepopub. V sobotu v Bratislave sa môžeš tešiť na ďalšie techno na Subdeku. Piatok, Ostrava, Projekt Bar, Base Voyage. Piatkový cross v Prahe prináša Next Gen Audio Night. A v sobotu v krose The Orbital DNB Night. Na záver tu máme dve chuťovečky, celovíkendovky. Prvá chuťovečka, Beerfest v Bratislave na Hrade. Druhá chuťovečka je po takmer celej Bratislave, každoročná Biela noc. Tak to by bolo asi na dnes všetko. Fakt sa vám ospravedlňujem za to, že je to 3 dní po, ale vidíte, zdravie nemá nikto 100%. Práve nám prišlo presne také obdobie, že zima, tak si dávajte na seba pozor. Obliekajte sa poriadne, pite veľa čajov, nie rumu a počujeme sa opäť o týždeň. Čus!